Nachádzame sa na výstavnej 963, kde sa nachádza prvé fitko, ktoré dneska ideme testovať s názvom Gym Club. Čo sa týka recenzií, je tam 4,8 hviezdičiek z 5, čo je celkom že dosť veľa. A som veľmi zvedavý na dnešný priestor. Je to, dá sa povedať, na začiatku Nitry, došli sme sem asi za 20 minút, je to dosť pohodičke. A uvidíme, čo to dneska bude, čo to dneska spraví to fitko. Som tu so značkou Strivium. Strivium je značka zo Zlatých Moraviec, ktorá ma oslovila s tým, že mám byť ich ambasádorom. Ja som s tým samozrejme súhlasil a to ma veľmi potešilo. Spravíme tu takú minisériu, zatiaľ na YouTube uvidíme, čo to spraví. Budeme testovať fitka v okolí. Ako prvé sme si vybrali Gym Club, ako som už spomínal predtým. Ja by som vám predstavil takú stupnicu, na základe ktorej budeme hodnotiť parkovanie, vizuál, exteriér a interiér, cena, doplnky na recepcii, to znamená, či tam majú nejaké pumpy, nejaké proteíny a podobne, príjemnosť obsluhy, šatňa a WC, to je veľmi podceňované, pretože šatňa a WC, to je jedno z najdôležitejších vecí, samozrejme okrem strojov, ktoré by fitko malo mať, celkový feeling a môj pocit, takisto pocit môjho kameramana a úplne ako jedna z tiež veľmi dôležitých vecí je, že osvetlenie. Pretože osvetlenie je veľmi dôležitá vec vo fitku. Nechceš vidieť iba, ako vyzeráš v zrkadle, ako to dobre na teba svieti, ako máš dobrú pumpu a takisto aj čo cvičíš. Posledná vec, čo tu mám, je, že multifunkčnosť, to znamená, či viem ísť do fitka cvičiť iba čisto silový tréning, čisto kondičný tréning, alebo aj box, crossfit a podobne, alebo cvičenie kalistenika s vlastnou váhou. Za parkovanie to má hneď nejaké plusové bodíky, hneď ale minusový bodík, ktorý tu vidím, je, že som pred pár dňami cvičil taký leg day, že ma doteraz bolia nohy. Pokiaľ neviete, mal som zranenie kolena a leg day som necvičil asi že 2 mesiace. No, tieto schody sa im budú dobre vychádzať. Podľa mňa sme iba úplne náhodne vychytali dobré miesto na parkovanie. Ne, však je tu veľa voľných miest. Došli sme sem do tohto ako areálu a nemusíme to hľadať, pretože dole je jedna tabula Gym Club, hneď ďalšia je nad fitkom a úplne ďalšia je zase hore. Že je to fajn proste, neprehliadneš to. No uvidíme. Oni tu majú trička. Oni tu majú aj svoje trička, ale to mne je jedno, pretože najlepšie trička nájdete na strivium.eu. Zdravíčko. Zdravíčko. No, čiže, čo sa týka šatní, funguje to na žetóniky alebo na eurá, čo je už za mňa, to je za mňa veľmi fajn. Mali sme vstup zadarmo, čo si veľmi vážime, ďakujeme pánovi majiteľovi, s ktorým sme sa aj osobne stretli. Pán Ondro je veľký šéf, vyzerá veľmi sympaticky. Recepcia bola zatiaľ veľmi milá, my sme sa ale ešte nestihli opýtať, ako to tu funguje s pumpami a s rôznymi doplnkami stravy. Na to sa ešte spýtame, takisto si pôjdem pre pohárik s vodou. Každopádne moje úplne prvé dojmy zatiaľ z fitka sú veľmi pozitívne. Rozdeľuje sa to na túto zónu, ktorá je skôr silová, minimálne sú to silové stroje. A to ďalšie, ktoré je viac multifunkčné. Je tam umelý koberec na zemi, umelá tráva, tam rôzne hrazdy a podobne, povieme určite aj to. Ja každopádne dneska cvičím prsia, triceps, bočné ramena. Tak ty si o tom myslíš čo? Mne je to príjemne zatiaľ. Ľúbi sa mi to. Hej, za mňa strela. A je tu málo ľudí, čo je pre mňa osobne profit. Ale tak možno to ešte naplniť v priebehu, uvidíme, jak to dopadne. Možno to bude. Dopadne, ja si idem trošku ešte rýchlejšie stroj a hlásime sa vám neskôr. Ideme momentálne na pracovnú sériu. Vadí mi to, že tie váhy sú také staršie, ale však ako stále 15 kg, čiže je to jedno, iba čisto vizuál. Každopádne necvičil som ešte nikdy na tomto stroji a idem vyskúšať, že prvú pracovnú sériu, že aké to bude. Som týmto chcel vlastne ukázať aj to, že ja osobne necvičím s jednoručkami, ale môj kolega hej. A zaujímalo by ma jeho názor na jednoručky, ktoré tu nájdeme, lebo ja to sám lepšie posúdiť neviem. Aký názor na jednoručky máš ty? Dobre, lebo ľúbia sa mi, ale je to proste také, že si zvyknutý, že vidíš tú váhu, ale sú ti ľahšie. Akože že novšie sú ľahšie? Áno, lebo však zobral som teraz 14 a úplne ťažké. No idem skúsiť toto. Možno zobrem. Však ma... To sú dobré 40-ky. To je 40. To je 40, ty koso. To mi vôbec nepríde jak 40, že som tu raz zomrel. To tam nedávaj asi. Tie váhy sú tu ťažšie, priatelia. A vôbec nemám pocit, že mám naložené iba 15 a 20. To sú dokonca 10 a 15. Ale že mám pravdu, že oveľa sú ťažšie. Ja mám kamo iba 25 kg na každej strane. To sa nie 25 kg na každej strane. To sa nie 25 kg na každej strane. To nie sú 40. Ale čo mi vadí na tomto cviku, je to, že extrémne ma z toho bolia ruky. Že mal som tam naložené fakt, že málo a neviem si predstaviť, že by som tam mal naložené viac. Možno keby tam dajú nejaký grip okolo toho, podľa mňa úplne by bohne stačilo, že vieš, čo sa dáva na florbalovú onu, hokejku. Vieš, podľa mňa by to úplne že lepšie.
Lavička kamo lepšie, jak v mojom aute, to je, že extrémne pohodlná lavička. Lifehack, priatelia, nedávajte si predlaktia, že takto, ale chyťte si to takto týmito prstami a je to, že o mnoho, neosobne, lepšie. Vyskúšajte to niekedy. Opäť, mám to naložených iba 20 kg, toto je podľa mňa iba 10 kg tyč a ja som zomeral skoro. Čo mne osobne ale dosť vadí je to, že keď cvičím ten pec deck, tak sa nikde nevidím. Lebo zrkadlo, čo je tam, tak mi blokuje ten stroj na nohy a nevidím sa moc. To mi vadí jedine asi úprimne. A tá lavička ešte. A inak pec deck v pohode. Je to predsa len asi novší stroj. A vidíš sa? Ne. Opäť a zas? Ne. Ale dobre, kamarát, toto je reálne dobre. Je to lepšie? Reálne, že teraz som fakt, že pekne roztiahnutý. Toto je o mnoho lepšie. Dobre? Všetko, čo sme povedali na ten starý pec deck, berem späť, lebo tento stroj je fakt, že dobrý jak blázen. Toto je fakt, že super. Dobre, čo hovoríš na tento cvik? Baví ma to extrémne. Vyzerá to ako dosť nový stroj. Jediné, čo ma možno hnevá, je to, že sa nemôžem sadnúť. A inak je to strela jak blázen. Fakt, ako, toto je fakt, že brutálny cvik. Posledný cvik na prsia, lebo lana asi nebudeme dávať. A vyskúšame jednu sériu lana, že aké to majú plátky. Ideme vyskúšať chest press. Vyskúšame najprv iba tak, že dáme 15 kg, že ak to pohybuje, že kde by som si to mal najlepšie držať. Tuto je to jak. OK. Zajímavé. Toto je asi zajímavé. Čo ja viem? Tak ďalej si to mám držať, podľa teba. Ja si to dám na úzko. Lebo takto mám, keby mám pocit, že mám strašne ruky blízko u seba. Ja by som sa dal vyššie. No a ja by som to hlavne držal, že tuto. Ideálne. No ja by som si to dal, že vyššie celkovo, že ten oný sedák a dal by som to na úzko. Dobre. Ale zase mám pocit, že mám strašne... Takto dobre teraz cítim tie cecky, keď som v tejto pozícii. Ale takto ich absolútne dokážem roztiahnuť. A takto absolútne dokážem napnúť cecky a dokážem ich roztiahnuť. Vieš, čo myslím? Hej, viem, čo myslím. A tuto? Toto je fajn, toto je náhorné cecky, predpokladám. A toto je lepšie. Že ja túto mi to vadí v tejto polohe, že mám ohnutú ruku. Veď to je to, čo som ti hovoril. Áno, že keby to je takto, tak je to proste dobré. Vieš, čo myslím. Koľko dám? Dám 40. Dobre. 40 kg prvý pokus. Toľko vážim inak. Hej? Ja toľko sa zmeriam. Nie, toto je akože extrémny. Tak ako na to, tomuto je na čo vypnúť. Kladka je dobrá. Toto je o mnoho lepšie klasické lano. Je o mnoho. Zdravím vás. S kým toto nachádzam? Ondrej Dvorák. Aká bola vaša hlavná myšlienka za tým vytvoriť tento priestor? Voľa, kedy naše fitko je už 25 rokov, ale tak ako ste ho teraz videli, je nejakých od roku 2020. Predtým tu bola vlastná herňa a fitko bolo len vzadu. A potom sa kasíno zatvorilo, tak sme to pomaličky začali rozširovať, až to došlo do takejto podoby. OK. Ja som si všimol, že tu máte extrémne multifunkčný priestor. Vy sám ste spomínal, že aj vlastne miestnosť na bojové športy sa nachádza vzadu, ktorú si ešte ukážeme. Vy sám predpokladám, že cvičíte. Hej. Čo by ste odkázal možno nejakému človeku, keď už sa tomu fitness venujete tak dlho, ktorý chce začať cvičiť, alebo by chcel raz začať cvičiť? No tak nech nečaká a nech začne čím skorej. OK, a úplne taká posledná otázka je, že čo by ste odkázal človeku, ktorý vás chce prísť navštíviť a ešte tu nebol? Tak nech sa kľudne zastaví, sme tu od rána od 6. do 9. do večera, radi mu ukážeme, prípadne poradíme alebo trénera dáme, len sa netreba báť. Super. Pán Dvorák, strašne vám ďakujem. Ďakujem Ďakujem vám krásne. My sme prerobili jednu časť, len potom došla korona, nám tak spravilo škrt cez rozpočet a potom sa to otvorilo, tak sme zase ešte toto dorobili. A tak postupne akože vylepšujeme, čo sa dá. A toto je tá bojová miestnosť. Toto je takisto akože voľne prístupné, keď si zaplatím jednorazový vstup, ja môžem sa mi cvičiť? Nie je to tak, lebo majú tu akože zápasníci, to tá panda, čo je. Plus sem chodia väčšinou také organizované skupiny, nechceme sem po jednom púšťať, lebo niektorí sa neprezujú, spravia tu bordel. Takže je to v rámci len tak, že teda s trénerom. Priatelia, toto bolo cvičenie v Gym Clube. Úprimne som že extrémne prekvapený tým, ako toto fitko vyzerá. Proste bolo to fakt, že super. Reálne, že toto fitko ma že mega prekvapilo, tým mega multifunkčné. Extrémne príjemný majiteľ, bolo to že extrémne. Som fakt rád, že sme mohli dneska cvičiť v tomto gyme, že sme mali cvičenie zadarmo a podobne. Ďakujem pánovi majiteľovi. Čiže k celkovému zhrnutiu, tak ako sme sa už bavili, za mňa super fitko.
Budúci týždeň môžete očakávať tiež fitko z Nitry a na to som osobne veľmi zvedavý, lebo ten priestor vyzerá tiež zaujímavo. Ešte nebudeme líkovať kam, ale určite sledujte sociálne siete Strivium, ale môžete hľadať dolu do komentárov, aké ďalšie fitko v Nitre ideme navštíviť budúci týždeň. A hlavne ma zaujíma, kam by ste vy chceli, aby sme išli, do akého fitka. A nezabudnite navštíviť náš web, kde predávame množstvo skvelého gym oblečenia a teším sa na vás na ďalšom videu. Dúfam, že ste si z tohto nášho prvého videa niečo zobrali a nezabudajte, Strivium je vždy s vami.